Milí študenti, na úvod krátke zamyslenie. V tejto chvíli nesedíte doma, nepúšťate obľúbených youtuberov, neládujete sa čipsami, čo ste našli v kuchyni. Sedíte v škole a pred vami stojí učiteľka, učiteľ, ktorý tam rovnako ako vy nie je z rozmaru alebo dobrej vôle. Budovu, v ktorej sedíte, niekto musel postaviť a zaplatiť. Váš učiteľ dostáva mzdu, na ktorú sa tiež musel niekto poskladať. Kde sa ale vzala táto škola a kto platí mzdu vašej učiteľky? Aj o tom bude toto video, ktorého cieľom je objasniť finančný vzťah vás, občanov a štátu. Označenia verejná správa, štát a verejný sektor používame v tomto videu ako synonymá. Nebudeme sa baviť o tom, ako tento štát pod Tatrami vyzerá. Zaujímať nás bude, ako žijú jeho obyvateľia, konkrétne, ktoré služby získavajú a poskytujú spoločne, vo forme verejných služieb, teda služieb štátu. To, čo je bezplatné, totiž nikdy nie je zadarmo a aj služby štátu majú svoju cenu. Spomenuli sme termín verejné služby a služby štátu, skúste sa ale zamyslieť, čo sú podľa vás základné služby štátu. Väčšina ľudí uvádza armádu. Rovnako aj políciu si ľudia spájajú so štátnymi verejnými službami. Popri bezpečnosti je to aj spravodlivosť, súdy, a mnohí uvedú aj pomoc ľuďom v núdzi. Bezpečnosť, spravodlivosť, solidarita sú obyčajne služby, ktoré občania dnes očakávajú od verejného sektora. Nebolo to tak vždy. A to, čo sa zmenilo, nie je len obsah, ale hlavne rozsah verejných služieb. Táto nákupná taška ilustruje práve rozsah verejných služieb. Dnes je zložitejšie odpovedať na otázku, čo verejný sektor neposkytuje, ako na otázku, čo poskytuje. Štát dnes financuje od diálnic cez dôchodky až po zavlažovanie polí, platy kniazov, hercov, športovcov či predpoveď počasia. Do ktorých oblastí smeruje ale najviac zdrojov? Na túto otázku sa odpovedať samozrejme nedá, ak si človek predtým niečo o štátnych výdavkoch nezisťoval. Skúsime ale teraz taký malý test. Vyskúšajte si post premiéra alebo ministra financií. Ako by ste vy rozdelili zdroje, ak by ste ich mali k dispozícii? Skúste rozdeliť krúh výdavkov štátu na 8 dielov podľa toho, kam vy by ste dali viac peňazí a kam menej. Pozrime sa teraz na to, ako sa výdavky rozdeľujú v skutočnosti. Dominujú sociálne veci. V tejto kategórii je veľké množstvo transferov, to znamená peňažných dávok. Sú tam dôchodky vašich starých rodičov, prídavky, ktoré dostávajú vaši rodičia. Ale nájdete tam aj príspevok na pohreb alebo príspevok na kúpu elektrického vozíka pre ľudí so zdravotným postihnutím. Dohromady takmer 100 druhov dávok. Dôležitou položkou je zdravotníctvo. V ambulanciách za ošetrenie neplatíme, ale z vysokého podielu je jasné, že zadarmo nie je. Tretou najvýznamnejšou položkou je školstvo vzdelávanie. Platy učiteľov základných, stredných a vysokých škôl predstavujú rozhodujúcu položku v tomto výdavku. Tieto tri sektory dohromady predstavujú 23 miliard eur, teda dve tretiny rozpočtu štátu. Zvyšnú tretinu výdavkov predstavujú ostatné kategórie výdavky na dopravu, výdavky na obranu, bezpečnosť a spravodlivosť. Štát tiež financuje aktivity súkromného sektora rozhodujúcim podielom v poľnohospodárstve, kde dotácie pokryjú mzdy všetkých zamestnancov. Nemalou mierou tiež v priemysle, napríklad automobilka Jaguar získa na všetkých formách podpory, úľavách a investíciách pol miliardy eur. Verejná správa je rozsiahla a zabezpečovanie chodu sociálnych programov, dotácií či kontrolovanie súkromného trhu stojí nemalé peniaze. Takmer 10 výdavkov štátu predstavujú výdavky práve na spomínaných regulátorov, tvorcov legislatívy, ale aj spotrebu energií, nájomné, upratovanie a podobne. Na predchádzajúcom grafe sme predstavili základné skupiny výdavkov. Pomocou plagátu Vesmír verejných výdavkov sa môžeme pozrieť na to, kde k výdavkom dochádza, kto ich má v úvodzovkách na svedomí. Tento červený kruh predstavuje všetky výdavky štátu, je súčtom výdavkov všetkých súčastí verejnej správy. Štát teda na rok 2007 naplánoval minúť 34,5 miliardy eur, čo je o 7,1 viac ako pred rokom. Najväčšiu časť z nich, polovicu, minie vláda. Výdavky vlády sú definované v dokumente štátny rozpočet, ktorý sa schváľuje ako zákon. Vláda z rozpočtu financuje mnoho oblastí, ale napríklad nerozhoduje o tom, či obec zruší alebo postaví novú školu. O tom rozhodujú obce práve. Vládu tvoria 13 ministri, ktorí majú na starosti rozpočty ministerstiev, premiér a jeho traja podpredsedovia, z toho dvaja sú zároveň aj ministrami. Do štátneho rozpočtu patria okrem ministerstiev ešte dôležité inštitúcie ako parlament, generálna prokuratúra, štatistický úrad či Slovenská akadémia vied. Pozrime sa, ako vyzerajú výdavky takého ministerstva. Z pohľadu študentov je iste zaujímavé ministerstvo školstva. Na rok 2017 by malo ísť na stredné školy z rozpočtu vlády 448 miliónov eur. Tieto peniaze dostanú samozprávne kraje, ktoré sú zriadovateľmi škôl a z nich sa financujú výplaty učiteľov či nákup učebníc. Zaujímavosťou slovenského rozpočtu je fakt, že základné školy nie sú financované z rozpočtu ministerstva školstva, ale z rozpočtu ministerstva vnútra. Základný škôl je viac a výdavky na žiaka presahujú 3000 eur ročne. Najdrahší sú vysokoškoláci, ktorých štúdium stojí viac ako 4000 eur ročne. Okrem toho vidíme, že ministerstvo školstva financuje aj šport, základný výskum a služby v školstve. Vráťme sa teda k vláde. Tá má k dispozícii 17 miliard eur z 34,5. Ktoré ďalšie subjekty teda prerozdeľujú zvyšok? Najväčší balík má sociálna poisťovňa. V jej výdavkoch dominujú starobné dôchodky. Na Slovensku žije viac ako milión dôchodcov, ktorí priemerne poberajú dôchodok 427 eur. Jednoduchá matematika 12 x 427 x milión nás tak rýchlo dostane k číslu 5 miliard eur ročne. Okrem toho štát vypláca vdovské dôchodky, sírodské dôchodky a podobne, preto výdavky starobného poistenia dosahujú takmer 6 miliárd eur. To je takmer trikrát viac, ako štát vynaloží na školstvo. Sociálna poisťovňa ďalej vypláca invalidné dôchodky pre ľudí so zdravotným postihnutím či dávky pre nezamestnaných alebo ženy na materskej. Popri sociálnom poistení je na Slovensku aj systém zdravotného poistenia. Zdravotné poisťovne financujú platy lekárov a sestričiek, prevádzku nemocníc a nákup liekov na predpis. Na Slovensku máme dve súkromné zdravotné poisťovne a jednu štátnu. Z týchto výdavkov sa platí sádra na zlomenej ruke, pobyt v nemocnici, náklady na transplantáciu srdca, ale aj sirup proti kašľu od detského lekára. Samostatnou kategóriou vo výdavkoch štátu je územná samozpráva. Tu tvoria obce, a vyššie územné celky. Vlastné výdavky obcí dosahujú 3,2 miliardy eur. Financujú najmä prevádzku a opravy školských budov, rôzne obecné služby, dopravu, osvetlenie, odvoz odpadu či mestskú políciu. Celkové výdavky sú takmer o miliardu vyššie. To je objem zdrojov, ktoré vláda posiela obciam zo štátneho rozpočtu práve na spomínané platy učiteľov alebo správu matriky. Výdavky vyšších územných celkov dosahujú miliardu eur, financujú prevádzku a opravy stredných škôl, ale aj sociálne služby či cesty. VUC sú teda vlastníkmi stredných škôl, obce sú vlastníkmi väčšiny základných škôl. Aj VUC posiela vláda dotáciu na platy učiteľov, dohromady tak výdavky dosahujú 1,3 miliardy eur. Územná samozpráva teda obce a VUC spolu, prerozdelí 15% výdavkov štátu. Poslednou zložkou výdavkov štátu sú tzv. ostatné subjekty verejnej správy. Sú to rôzne organizácie, ktoré sú relatívne nezávislé od vlády. Patria sem vysoké školy, rôzne fondy, ale napríklad aj RTVS alebo Železnice Slovenskej republiky. Dohromady ich výdavky dosahujú 1,4 miliardy eur. Zopakujme si teda, že výdavky štátu pozostávajú z výdavkov vlády, to je zhruba polovica, potom výdavkov poistných systémov, sociálnej poisťovne a zdravotných poisťovní, výdavkov územnej samozprávy a rôznych iných subjektov verejnej správy, na ktorých chod nemá vláda priamy vplyv. Základný prehľad o výdavkoch štátu máme. Vieme, že síce niektoré služby sú bezplatné, ale nie je zadarmo. Pozrime sa teda, ako štát svoje výdavky financuje. Štát má minimum vlastných príjmov. Príjmy z vlastníctva štátnych podnikov, z predaja majetku či poskytovania štátnych služieb dosahujú zhruba miliardu eur. Viac ako 30 miliard eur získava štát iným spôsobom. Asi je každému jasné, že sú to hlavne dane a odvody uhradené občanmi. Málo kto má ale reálnu predstavu o tom, Koľko to je? Ktoré dane sú v rozpočte najdôležitejšie? Môžeme si však urobiť také malé myšlienkové cvičenie, podobné tomu z úvodu. Nebudeme sa pýtať, ako to je, ale ako by to malo byť. Skúste koláč daňovo-odvodových príjmov rozdeliť na tieto 4 skupiny daní. Skúste rozdeliť teda 24 miliard eur, ktoré dnes štát vyberá. Váš názor, ako by mal štát dania odvody vyberať, komu viac a komu menej. V tejto úlohe neexistuje správna odpoveď, len váš názor. Aká je realita? Hlavné daňové a odvodové príjmy dosahujú 24 miliard eur. 42 z nich zaplatia zamestnanci vo forme dane z príjmov alebo odvodov. To je skoro polovica. Možno ste sa stretli s tým, že odvody platí zamestnávateľ. Píše sa to síce tak v zákone, ale je to len náuko. Odvody sú odmenou zamestnanca. Z pohľadu zamestnávateľa je jedno, či tieto peniaze zaplatí zamestnancovi na účet alebo na jeho fiktívny účet v sociálnej poisťovni. Zákon ho ale núti k tomu, že ich nemôže poslať zamestnancovi a musí ich poslať do sociálnej poisťovne. K týmto daniam a odvodom zamestnancov môžeme pridať ešte dania a odvody živnostníkov, ktoré predstavujú 12% z tohto koláča. Všetci občania dohromady ďalej zaplatia na spotrebných daniach a najmä DPH ďalších 34% z tohto koláča. Daň z príjmov firiem predstavuje len 12% z 24 miliárd. Prekvapilo vás to? Zmenili by ste to? Premietnime si teraz tieto čísla bližšie k človeku. V miliardách bežný človek nepočíta. Koľko zaplatí priemerne každý občan ročne? Príjmy štátu sú 6157 eur na občana. Na odvodoch je to 1849 za rok, mesačne teda 154. Všimnite si daň z príjmu v porovnaní s DPH. Z pohľadu štátnej kasy je o mnoho dôležitejšie, koľko ako občania minieme v obchodoch, ako zaplatíme na dani z príjmu z Ak vezmeme do úvahy skutočnosť, že dane a odvody platia predovšetkým pracujúci, napríklad spotreba dôchodcov je financovaná z odvodov zaplatených pracujúcimi, tak sú tieto údaje na človeka dvojnásobné. Okrem uvedených daňových a odvodových príjmov sú ešte dôležitým príjmom štátu zdroje európskych fondov. Na tomto obrázku je prehľad všetkých príjmov štátu, nie len hlavných daní a, odvod, a odvodov ako v predchádzajúcom grafe. Vidíme, že prevody z EÚ by mali dosiahnuť 2,7 miliárd eur. Za zmienku ešte stojí skutočnosť, že daň z príjmu fyzických osôb nie je príjmom vlády, ako mnohí ľudia milne predpokladajú, ale je rozdeľovaná pre územnú samozprávu. 70% dostávajú obce a 30% dostávajú VUC. Z týchto zdrojov potom financujú svoje základné výdavky, či už sa týkajú sociálnych služieb, ciest alebo vzdelávania. Ani kombinácia mnohých daní odvodov a transferov EÚ však v roku 2017 nedokáže pokryť všetky výdavky štátu. Vzniká schodok, deficit, ktorý štát obyčajne financuje tak, že si požičia peniaze od investorov. Vydá dlhopisy, cenné papiere, v ktorých sľubuje, že okrem splatenia tohto dlhu zaplatí aj úrok. Tieto pôžičky, úvery, ktoré na seba berie napríklad vláda, ale aj obce alebo štátne firmy, dohromady tvoria štátny dlh. Ten by mal na konci tohto roku dosiahnuť 44 miliard eur. Dlhopisy štátu vlastnia najmä zahraniční investory. Napríklad zahraničné banky alebo nemecké dôchodkové fondy, ktoré spravujú úspory nemeckých sporiteľov. Zhruba petinu dlhopisov kupujú slovenské inštitúcie, banky, investičné fondy, ale aj správcovské spoločnosti sporiteľov v druhom pilieri. Požičať si je ľahké, ale dlh nie je zadarmo. Každý rok štát vynaloží viac ako miliardu eur za to, že si mohol požičať. Za platenie úrokov. Ide o sumu porovnateľnú s výdavkami na základné školstvo. Tieto financie nemôžu byť použité na nič iné. V predchádzajúcich bodoch sme uvažovali nad tým, koľko výdavkov pripadá na jedného občana, respektíve koľko príjmov musí štátu priemerne zaplatiť jeden slovák. Ide o priemerné čísla. Pozrime sa na to ale z pohľadu konkrétneho človeka. Ako príklad môžeme uvieť učiteľku strednej školy, ktorá má dve deti. Dá sa to jednoducho spočítať v kalkulačke príjmov. Predpokladajme, že má priemerný učiteľský plat, pretože učí už 20 rokov a aktuálne to predstavuje 1116 eur hrubej mzdy. Má dve deti, sporí si v druhom pilieri na dôchodok. Na potraviny, knihy a lieky, výdavky, kde je znížená sadzba DPH 10%, vynaloží 200 eur mesačne. Do práce jazdí autom a na pohonné hmoty dá 50 eur mesačne. V nedeľu si po dobrom obede dá pivo a na rodinnej oslave si pripie na zdravie svojich detí. Študenti to učiteľom nerobia ľahké. Výsledkom je stres, ktorý niektorí zaháňajú fajčením. Naša učiteľka vyfajčí povedzme dve krabičky za týždeň a ešte stále spláca hypotéku 250 eur. Dohromady na všetky výdavky minie 800 eur a popri tom platí za televíziu a rozhlas. Hoci je hrubá mzda učiteľky 1116 eur, nezodpovedá to celkom odmene, ktorú za jej prácu vyplatí zamestnávateľ. Ten je totižto za jej prácu ochotný zaplatiť 1509 eur. Ako je s touto sumou naložené? 735 eur, teda polovica z tých 1509 eur, skončí v štátnej pokladnici. Na dôchodky z toho ide 206 eur, na zdravotné poistenie 156 eur a na ostatné odvody 132 eur. Na samotnej daní z príjmov zaplatí učiteľka 80 eur. 113 eur zaplatí na DPH a spotrebných daniach. Aby sme ilustrovali objem zaplatených daní a odvodov, prepočítajme túto sumu na odpracovaný čas. Z 8-hodinovej pracovnej doby táto učiteľka 3 hodiny a 57 minút pracuje na štátne služby. A ktoré služby si za to kúpi a ako sa jej dania a odvody rozdelia? To ilustruje nasledujúci bloček, ktorý prepočítava výdavky na celý rok. Najväčšia suma ide na starobné dôchodky na základné školy ide 341 eur a na stredné 140 eur ročne. Na členstvo SR v Európskej únii 227 eur. A tak ďalej. Na stránke Cena štátu si môžete urobiť vlastný prepočet alebo prepočet daní zaplatených vašimi rodičmi. A čo ešte stránka Cena štátu ponúka? Môžete sa vžiť do kože poslancov a pripraviť vlastný zákon o štátnom rozpočte. Sami sa rozhodnete, či v danej oblasti by ste utratili viac alebo menej, ako je tomu dnes. Nájdete tam bloček prepočítaný na priemerného občana Slovenska. A hlavne množstvo podrobných údajov o verejných financiách a kopec zaujímavostí, keď si kliknete na číslo dňa. Okrem toho je na stránke blog, kde pravidelne píšeme komentáre vysvetľujúce záhady a nejasnosti vo financovaní verejných služieb. Novinky vám môžeme posielať aj e-mailom. A pre vašu informáciu: Od začiatku tejto prednášky štát vybral na daniach a odvodov túto sumu. V úvode padla otázka, kde sa vzala táto škola a kto platí mzdu učiteľky. Teraz už viete, že stredné školy formálne patria VUC a ich prevádzku financujú pracujúci ľudia, ktorí platia daň z príjmov. A nepriame dane, z ktorých sú financované mzdy učiteľov. Služby štátu nikdy nie sú zadarmo. A každá z nich má svoju cenu.